Mierové námestie je absolútne plné. Keď prídete do Trenčína, na toto miesto udrie vám do oka nápis, ktorý ja vidím po mojej pravej ruke a tam je napísané kam v Trenčíne. No kam? Na Mierové námestie, kde príde Stanley Cup. Dobré popoludnie! To všetko sa aj pred očami divákov jednotky slovenskej televízie udeje už o niekoľko minút, kedy Marián Hossa a Tomáš Kopecký prinesú týmto fantastickým, skvelým priazivcom hokeja, skvelým priazivcom práve aj týchto dvoch mužov, ktorí nám urobili takú veľkú radosť v júni, tento nádherný pohár. Ale kým sa tak udeje, máme ešte chvíľočku času na to, aby sme sa pobavili aj pohľadom na krásnu ženu, ešte predtým, než teda prídu dvaja veľkí. Tomáš Kopecký a Marián Hossa o hodinku, o necelú hodinu dorazia sem na Mierové námestie. 186 cm Marián Hossa, 191 cm Tomáš Kopecký. Majo, konečne si sa dočkal, konečne to prišlo, skutočne kvantum zápasov, roky v Otave, potom snaha v silných tímoch ako Atlanta, Detroit, Pittsburgh a napokon Chicago, tá najsprávnejšia voľba, ale zrejme nič z tej hokejovej miláky. Ďakujeme, že ste fandili a to je česť byť tu na pódiu s Tomášom a že sme vám mohli doniesť a teraz si to budeme všetko užívať. To rozhodne áno, neviem, či ste zachytili, ale Marián mal veľmi ťažkú tú uplynulú sezónu, pretože po zranení ramena do nej naskočil až keď už bol dvoch mužov zodvihne trofej ako prvý nad hlavu. Kto z nich je silnejší? Odstúpte obidvaja, odstúpte, prinesieme nástroj, ktorý nám pomôže zistiť, kto z vás ničoho. A ideme, priateľ, rátame, poď. 1! Vymekol si. No uvidíme, veríte Marianovi, že dá viac ako 5? Marian prvýkrát od svadby skladá obrúčku. Janka bude znepokojená. Tak pozor, budeme počítať aj jemu. Rátajme. 1, 2, 3, 4, 5. Ale áno, bolo by to asi najspravodlivejšie, keby sme nenechali v tom samého ani Tomáša, ani Mariana, ale poprosím vás slávnostne do... Áno! Marián Hossa, Tomáš Kopecký, Chicago Blackhawks, má tieto super hviezdy a my sme veľmi radi, že takýto pohľad sa naskytol tretíkrát po sebe slovenským hokejovým priaznivcom. Už som o tom hovoril, celkovo je to 5. To je chvíľka, až to čakal. 832 zápasov v základnej časti v kariére pre Mariána Hossu a tento moment po rokoch čakania prišiel. Volá sa Stanley a Marián je tvoj. Môžete spolu odísť. Marián Hossa a jeho Stanleyca. Teraz je všetko ako má byť. Každý má toho svojho, iba že by sme zamenili mená. Ďakujem vám veľmi pekne. Naozaj aj Tomáš, aj Marián, to sú jastraby, ktoré už vám budú patriť. Trofej dnes noci odíde do Paríža, kde ju čaká Cristobal Huet. A zase ruku na srdce, nás už vlastne tak veľmi netrápi to, čo bude nasledovať, pretože vy ste spokojní s tým, ako dopadla tohtoročná Orange Stanley Cup Tour. Všetko ste stihli, prípadne ešte je niečo v pláne také, čo musíš rýchlo dobehnúť.
Tak určite poďakovanie všetkým fanúšikom, všetkým organizátorom, všetkým sponzorom, spoluhráčom, Marianovi a dnes stať a ukázať trofej našim Trenčanom, Slovákom a si to môžeme spolu tuto užiť. Tak chcel som poďakovať mojej manželke, že bola pri mne tieto 3 roky, keď sme išli do finále.